Koncert 13. komnata je našou odpoveďou na výzvy tejto doby. Naša mládež je dnes na rozcestí, kde sa môže rozhodnúť ísť správnou alebo nesprávnou cestou. Ideme im spolu poradiť? Ak nevieš kam, chceš vlastne ísť, ak nevieš s kým, o dobro zlo sa Budeme hovoriť o tom, že úspech každého normálneho človeka by mal byť postavený na pokore, slušnosti a úcte k sebe a hlavne k svojim blízkym. Keby raz mladí zašepkali matkám, som tak rád, že si s otcom ten môj svet. Keby raz chlapské slovo malo váhu, zrazu všade platila by len česť. Počas pesničky 13. komnata možno bude naskakovať aj husia koža. Však počúvajte. A to je ten moment, kedy hovoríme o zle, ktoré oslovuje mladých na diskotékach, na uliciach, na sociálnych sieťach a častokrát bere mladým budúcnosť. Mladosť tá túži kráčať nahor a kruto, keď padne na dno, zhorí. Ale hlavne budeme hovoriť o športe, o tvorivosti, o hudbe, o dobre, čo sú komnaty, ktoré ťahajú mladých za rukav z 13. komnaty von. Vždy pevne stoj, keď život je boj, keď vo švíkoch